Áno, prosím. Teší ma, volám správne pánovi Martinovi. Tu je Ema, asistentka realitného makléra Tomáša Iliaša. Volám kvôli nehnuteľnosti, na ktorú ste vyplnili formulár. Vyzerá to tak, že uvažujete o predaji nehnuteľnosti. Je to tak? Áno, chcem predať rodinný dom. Jasné, rozumiem. A v akom meste sa ten dom presne nachádza? Je v Trnave. Dobre, Trnava, super. A povedali by ste mi o tom dome niečo viac? Koľko má izieb, kúpeľní, aká je rozloha, alebo či sú tam nejaké unikátne prvky, o ktorých by sme mali vedieť? Tak je 5-izbový a má dve garáže pre dve autá s tým, že má peknú záhradu a výhľad na rieku. Rozumiem. Takže 5-izbový dom, dve garáže, pekná záhrada a výhľad na rieku. Správne? Áno, správne. A akú cieľovú sumu si predstavujete za tú nehnuteľnosť? Pomôže nám to urobiť si lepší obraz. Niečo 500-600 tisíc. Rozumiem. Takže mierite niekde medzi 500 až 600 tisíc eur za tú nehnuteľnosť. A aký je váš najskorší časový plán na predaj? Ak by sme našli dobrú ponuku? Povedzme, že čím skôr, tým lepšie, do 2 mesiacov. Dobre, takže do 2 mesiacov, ak sa naskytne dobrý obchod. Len aby som si to celé zhrnula a potvrdila. Ide o 5-izbový dom v Trnave. Dve garáže, pekná záhrada, výhľad na rieku. Cenovú predstavu máte 500 až 600 tisíc eur a timeline 2 mesiace. Znie to takto správne? Áno, je to dobré. Perfektné. Takže, Martin, ďalší postup je takýto. Práve som vám poslala odkaz na kalendár do e-mailu. Môžete si tam vybrať čas, ktorý vám najviac vyhovuje na krátky hovor priamo s Tomášom. On s vami preberie všetky možnosti a detaily. Už by ste to mali mať v schránke. Veľmi pekne vám ďakujem za váš čas. Tešíme sa, že vám pomôžeme získať tú najlepšiu ponuku. Čoskoro sa počujeme. Dobre, ďakujem pekne, majte sa, do počutia. Nie je vôbec za čo. Prajem krásny deň a čoskoro sa počujeme. Dovidenia.